tá hra stojí nejaký vývoj a tí vývojári nemusia sa zžiť. Tie príbehovky sú zdarma. Aké príbehovky? No, takmer všetky príbehovky sú brutálne drahé. Niektoré sú zdarma, no. Akože niektoré hej, ale povedz mi koľko. Niekde zdarma, počkaj. Len keď je príbehovka zdarma, tak potom to tak aj vyzerá, no. A keď je v PS Plus, tak to není zdarma, to máš mesačné predplatné a oni z toho majú také isté peniaze. Na poď sa to dá aspoň. A to je zdarma. Príbehovky nebývajú zdarma, lebo tie príbehovky nemajú potom... Tam nemáš mikrotransakcie. Keď si ich zapirátiš. No keď si ich zapieratíš, tak máš. A záleží aj aké príbehovky, lebo neviem, tie príbehovky niektoré už sú fakt také, že meh. Neviem, celkovo také tie nové príbehovky už nedosahujú kvalitu tých starých niektorých. Ale poďme splniť ďalšiu misiu. Chceš ich iba eradikovať, alebo chceš odpáliť jadrovú hlavicu na ich hlavy? Čo ja viem. Ide mi to, že jedno. Tak ich poďme eradikovať. Cítim sa, že to by sme mohli dať. Keby aj defense bola nejaká, aby som si aj defense zahral, to by mohlo byť kľudne u chrobákov. Lebo tie defenzívne misie ma fakt bavia, to je také proste trošku zase iný štýl. Ale neviem, proste baví ma to viac, jak tieto bežné. Ale ešte ako keď som zapirátil Armored Core 6 a FPS, že pod 20. Akože Armored Core ja som si chcel zahrať, len keď som videl, že to stojí koľko, asi 30 €, či ja neviem koľko. To proste musí byť v zľave tá hra, aby sa to oplatilo. Ja to ideme eradikovať. To sú chrobáky? Nie, to sú roboti. No počujem tvoje nadšenie. Od FromSoft čo robia Souls hry, čiže 60-70 €. To Armored Core? Asi hej. Lebo ako Armored Core mňa to celkom láka, lebo ja môžem takéto, že roboti veľký. A piče, nie, takéto veci celkom mňa to láka, takéto hry. A moc takých hier není, však Titanfall mňa bavil už len skrz to, že to prakticky bolo na ten štýl robené, že ty môžeš si povolať toho Titána a je to fakt popiče, aj ten multiplayer čo tam je, tak je fakt dobrý. Ale na PC to nie je optimalizované. Mhm. Neviem, ja som nehral tú hru, takže to je mimo mňa. Neviem, či na Game Passe není 5 náhodou, Armored Core, ale to si nesom istý, viem, že tam je minimálne to Gundam niečo, ale to je tiež podľa anime, ja tomu moc neverím. Zober Hellpod, ja zoberiem rozšírené Reinforcy. Lebo toto je iba tá malá mapa. Takto by sme mohli vystačiť, čo ty na to? Tak ale keď si piráti hru, nemôžeš byť nahnevaný, že ti to ide pod 20 FPS alebo čo. No, to je tiež pravda. Keď som pirát, ja som ani v živote nepirátil, proste. Iba keď som bol deckom. Ja hej, San Andreaska. San Andreaska som na telefóne stiahol cez to Aptoide. Neviem, či sa to dá rátať ako pirátenie. Prakticky hej. Ale
Kámo, San Andreaska na mobile, to je tiež iný úlet už. San Andreas na mobilovu toto. Že zober si, kedy si ti to proste komplet utiahol. A teraz proste si to zapneš na mobile a že... A čo? Že úplný základ, čo to dokáže. Kto ti tam chrlí oheň zase? Čo ti jebe, prečo by? Tak mi ho sem otoč! Poď ku mne! Neveď ho Ty si... Prečo si... Tak ty si kokot! S nimi ja ho mám piky. Dúfam, on prežil. Zdochyň, alebo dopadlo na kopec. Ešte keď Takže- bandíku tam na mobile pochopím. Tak to je zase nie. Kokos, ja už... Ešte bandíku to tam nehraje rozhodne. Crasha Bandicoota, ty kokos. Som nehral... Odkedy som ho skúšal na konzole prvýkrát. Ja som prešiel jedného Crasha na PSPčku. Ale neviem, ktorý to bol. Kámo, ešte PSPčko, ty vole, čo ti jebe? To bola najlepšia vec, čo Sony kedy vydalo. A Maxi hru si dúfam ale pamätáte. Čo? Nič mi to náhodou nehovorí. Maxi hru. Absolútne. Ako určite, keď mi približíš, o čom to bolo, tak možno si aj spomeniem, alebo čo to bolo, tak možno hej, ale takto, že iba z názvu vôbec. To bola taká show. Čo? Aha, asi viem, čo myslíš. S Andreom Bičanom. Aha, asi viem, čo myslíš. Ja som videl, kámo, hádam všetky tie jeho priebané relácie, ale Maxi hra? Jasné! Tak ty si ma zastrelil. Do telky a cez telefón si ovládal Crasha? Áno. Ježiš, to je kokotiny také, oné, čo si tam chcel zavolať, čo ti strhli 10 €, lebo oni tu dajú na čakačku. Celú prievanú. To si ani, že nepamätám. Skôr to nechceš pamätať. No, Lebo to je skôr taká... sa ani nechcem pamätať. Lebo to bola taká éra, že no. To bolo, že rakovina kahov, keď si vyvolával do telky a že povedzte nám čísielko, alebo názov, alebo písmeno, a tak čo ja viem, čo. Písmenko, písmenko, písmenko. Ak mám ísť, ak mám umrieť, tak umrem s vami mŕtky. Robotické, skurvené, vyjebané. Nevychované. Tak teba vôbec netrafila tá raketa, že do brucha. Mňa triafa všetko, kámo, ale fajn, že sme hneď tak fajnul a tým bol level majstrov. Z roku pána 1996. No nezažil. A neviem, kam ste zavolal reálne teraz. S Jožom Pročkom. My sme v tom roku ešte ani nežili. Neviem, Tak to to- bolo pár videí, tak to vôbec, žiadny Jožo Pročko. Neumrel už náhodou? Neviem, Ale ak hej, tak už ma nezaujíma potom, no. nezaujímajú ma žiadne televízne relácie. Ó, to je tiež pravda, až tak dobrých. Ten je dnes vo vysokej politike. Tak to nebol ten čo, ne? Či nie, to nebolo. Čo povedal, čo ne? Chcel nasadnúť na tanky a zrovnať Budapešť?
A neviem.